V prvú oktobrovú nedeľu popoludní zavládol na lúke pri Zámockom rybníku čulý ruch. Ako každoročne v tomto období, tu mala svoje pokračovanie obľúbená šarkaniáda. Už po 8. raz ju pripravili Centrum voľného času a krúžok leteckých modelárov s podporou obidvoch pracovísk Holíckej materskej školy. Podujatie sprevádzalo príjemné jesenné počasie a keďže pofukoval aj vietor, obloha sa čoskoro zaplnila množstvom šarkanov najrôznejších veľkostí i tvarov. Púšťanie drakov si užívali najmä tí najmenší. Veľkou zábavou však bolo aj pre mnohých rodičov, ktorým táto tradícia aspoň na chvíľu pripomenula obdobie ich detských rokov. Aj tento raz mali organizátori pri rozhodovaní neľahkú úlohu. Najlepšie výkony i samotné šarkany na záver ocenili diplomom a vecnou odmenou. Zo šarkanov vlastnej výroby sa im najviac páčil originálny výtvor, s ktorým sa predstavili Silvia Rehušová a Erik Vitásek. Cenu za najkrajšieho šarkana si odniesla Téa Reháková. Najlepšie lietajúcich šarkanov mali Laura Janegová a Michal Mikič. Ocenenie za najpočetnejšiu zúčastnenú rodinu získala rodina Čermáková. Organizátorov potešil i mimoriadny záujem návštevníkov. Spríjemniť si nedeľňajšie popoludnie púšťaním šarkanov prišlo asi 500 detí, aj ich rodičov či príbuzných, ktorí dali prednosť tejto aktivite pred leňošením či návštevou supermarketov.